Tak, vítajte v poradí u tretieho videa na téma retrospekcie a ukončenia aktuálneho roku hada. Takže postupne sme sa prepracovali ďalším trom znameniam a to prase, krysa a buvol. Čiže začali sme, v prvom videu sme si povedali niečo o znamení hada, koňa a kozy, v druhom videu o opici, kohútovi a psovi, no a teraz sa dostávame k trom vodným znameniam čínskeho zverokruhu a povieme si teda postupne, aký vzťah má had na jednotlivé znamenia, aký vzťah vlastne majú jednotlivé znamenia medzi sebou, pretože sa aktuálnom období dostávame práve do mesiacov novembra, čiže prasaťa, krysy a bivola. Takže aké vzťahy majú navzájom medzi sebou. V predchádzajúcich videách vlastne sme si povedali nejaký systém, s ktorým pracujeme. Takže krátke, rýchle zopakovanie. Máme nejakú zemskú vetvu, čiže máme rozdelenie 12 znamení čínskeho zverokruhu, ktoré vlastne už vy viete krásne ovplyvňovať vo svojom feng shui, vo svojej architektúre, pretože každé jedno z týchto znamení má svoju priestorovú pozíciu. Tú priestorovú pozíciu inak ste mali možnosť vidieť na priesvitkách, ktoré boli súčasťou almanachu číslo almanachu pre rok 2025 ako darček. Inak samotná fólia je súčasťou náučných kariet pre Feng Shui série 1. Takže malá rýchla pomôcka, ktorú vlastne môžete použiť a aplikovať prakticky hneď. Taktiež sa teda bavíme o nejakých feng shui časopriestorových vplyvoch lietajúcich hviezd, ktoré sa nám každý rok uskladnia v tom ktorom svetovom smere a prinášajú nejakú podporu alebo aj nepodporu pre dané znamenia. No a pak máme vlastne tzv. Špeciálne energetiky, špeciálne hviezdy na úrovni technik bazy, astrológie alebo zery a časovania. Takže jak toto všetko uchopiť a ako to použiť, jedna z mnohých možností môže vyzerať napríklad takto. Čiže prvé znamenie máme znamenie prasiatka v tomto videu. Čo sa týka prasaťa, to má veľmi zaujímavú pozíciu tento rok. Prase v základe je v opozitnej energii s hadom. Opozitná energia pre každé jedno znamenie, tu navidíte vlastne 12 rôznych možností, respektíve 6, ale krát 2, nám vždy dáva možnosť nejakého spomalenia. Schválne to hovorím takto, pretože v základe sa to vníma ako niečo negatívne. Negatívne, pokiaľ nemáte nejakú správnu mieru. Čiže pokiaľ stále chcete iba rásť a byť stále na vrchole síl a niečo budovať neustále, čo samozrejme nie je reálne a dokonca sa na to aj umiera, keď to poviem tak vtipne. Čiže opozit samozrejme prináša nejakú pomyselnú prekážku, spomalenie, stagnáciu, ale v priaznivom nám dáva možnosť ukľudniť sa, zahlbiť sa, stiahnuť do seba, nechať vyživiť všetky myšlienky, nápady, energiu, podporiť svoje zdravie, ukľudniť sa, naštartovať nejaké svoje duchovné, duševné vnímanie. Čiže opozitné roky, mesiace, dni sú perfektné napríklad na meditačnú a vnútornú prax. Alebo taktiež aj na to, keď chcem sa niečoho zbaviť, pretože to opozitné vytláča niečo z môjho života. Preto napríklad jedno z mnohých použití, kedy toto používame pozitívne, je v časovaní. A síce, keď máme možnosť naplánovať svoj deň sťahovania sa od niekam, čiže z nášho bytu, z kancelárie, z firmy, častokrát volíme deň, ktorý je v opozite s našim dňom narodenia. Takže ak ste sa napríklad narodili vo svojom dni, kde vládla krysa, tak priaznivý deň na sťahovanie pre vás je deň koňa.
aby to opozitné pomohlo naozaj ukončiť, useknúť to staré, čo ostalo za vami. Takže takto sa dá negatívna informácia zmeniť na pozitívnu. Častokrát sa o týchto pozitívach nehovorí, pretože to nie je až také funny, pretože v tom rýchlom marketingovom svete chcete byť stále návislní a byť plný síly, čo ale nie je možné, pretože yang bez yinu nikdy nemôže dlhodobo existovať. A pokiaľ áno, tak s fatálnymi následkami, takže na to pozor. Čiže prasiatka všetky tento rok naozaj bola veľká možnosť ukľudniť sa, vyvážiť a ešte stále je. Tým, že vlastne nám teraz prichádza mesiac prasaťa, o tom si za chvíľku povieme, tak prichádza nejaké takové trošičku nádechnutie sa, podpora, možnosť zahájiť niečo nového, ale stále je tu tá vládnúca sila hada, ktorá nám dáva možnosť sa nejakým spôsobom ukľudniť. Verím, že zároveň je to veľmi ťažké, pretože jedna zo špeciálnych hviezd pre prase tento rok je generovaná hviezdou, alebo vygenerovaná hviezda Skyhorse, čiže nebeského koňa, čo je opak práve tejto kvality, pretože je to dynamika, fyzický pohyb, mentálny pohyb, chuť rásť, všetko, čo je pohyblivé a zároveň nestabilné. Hej. Čiže ten yang vždycky zo sebou berie aj nejaký yin, pretože je to yang v extréme. Čiže podpora pokroku, rústu v živote, cestovanie, pohyb, mobilita, rýchlosť, množstvo zmien v živote. To, že sa prase nachádzalo v opozite tohto roku, neznamená, že nedokáže tieto kvality využiť, ale využívame ich inak. Čiže môžeme byť dynamickí, ale v tom yinovom. Môžeme dynamicky rozmýšľať a plánovať, než výrazne a excentricky tvoriť, hej, na silu, tlačiť niečo pred sebou. Čiže môžete byť aktívni vo svojom vzdelávaní, môžete byť aktívni vo vyhľadávaní otázok dôležitých pre váš osobný život, hej, fyzický, mentálny, psychický, duchovný. Môžete aktívne študovať, zaoberať sa rôznymi vedami. A to, čo vlastne nejde samostatne v tomto roku, tak proste netlačiť na to pilou. Takže použiť toho koňa inak. Použiť ho doslova tak, že si na ňo sadnete a necháte tu jeho voľnosť a rýchlosť, aby vás prevádzala v klidom tento rok. Hej? Viete si predstaviť, jak prase rajtuje na koni? Takže trošku vtipu, s ľahkosťou, inak povedané. Dobre? Takže toto sú dve veľké výzvy pre prasiatka tento rok. Inak priaznivé vzťahy v rámci mesiacov, dní, hodín, ľudí a priestorových súradníc vychádza od pozície zajaca, kozy a tigra. No a teda niečo negatívnejšie, pomalejšieho spomínaný had a opica. Zároveň vlastne prasiatko je vodné znamenie, čiže má veľkú energiu vody a do tejto vody prichádza aktívne dynamické drevo v podobe hviezdy 3, čo je jadeitová hviezda konfliktov a stresu vo Feng Shui, ale zároveň je to aktívne dynamické pohyblivé drevo, ktoré prináša nejaký pohyb, rýchlosť a chuť učiť sa nové veci. V negatívnom je to určitá drzosť, násilnosť, fundamentálnosť, takže pozor na to, ako túto energiu využijete. No a čo sa týka posledných 3 mesiacov, ktoré nás čakajú, tak viac menej priaznivé kvality. Mesiac prasaťa nám pomáha teraz trošičku pridať váhu na druhú časť váh, do druhej misky, čiže ísť naopak proti energii roku, takže táto by prasiatka už nemala až tak výrazne ovplyvňovať v novembri. Zároveň ale pozor prasiatka na to, aby ste z toho nezblbli, pretože ako náhle máme vedľa seba 2-krát energiu prasaťa, tak to nazývame ako tzv. Sebatrest. Čiže príliš veľké branie si veci osobne, vnútorná demotivácia, deštrukcia, depresia. Použite v tomto prípade naozaj toho
toho Skyhorsa, čiže nebeského koňa a hviezdu číslo 3 na nejaký ten pohyb, rozpohybujte energiu, pretože sezóna vody vás výrazne podporí veľmi silne, je to voda na vodu, čiže vlastne totožná fáza, to čo je najdominantnejšie teraz v tomto období a tá trojka, ten pohyb vám pomôže túto silnú energiu vody len spracovať a posunúť do ďalšej kvality. Takže doporučujem prasiatkám v novembri, v listopadu byť aktívnejšie viac než v aktuálnom, než doteraz. No a čo sa týka ďalších mesiacov, tak vlastne s krysou a s bivolom december, január vytvára prase práve tzv. Smerové kombinácie, kde naozaj každý jeden mesiac pre všetky tri znamenia je priaznivý, pretože sa dostávame do výraznej sily toku. Čiže je podporené všetko to, čo je vodné na základe energií vody, na základe sezóny zimy. A zároveň táto trojkombinácia, ako náhle sa niekde spojí, sa niekde ukáže, tak vám prináša veľkú podporu. Čiže, aby som to už neopakoval potom následne, budeme sa v tomto videu baviť o práve týchto troch spomínaných znameniach prasaťa, krysy, bivola. Pre všetkých troch z vás platí to, že november, december, január prináša veľkú podporu takového plynulého a priaznivého toku. Respektíve, aby sme boli objektívni, či bude priaznivý ten tok, ten výstup, tak záleží samozrejme na vás, na vašej osobnosti, ale podpora tu je. Preto vlastne máme mesiac prasaťa, pokiaľ ste v znamení prasaťa alebo v znamení krysy, bivola, tak vyhľadávajte už len to ďalšie doplňujúce znamenie, či už na úrovni mesiacov, dní, hodín, priestoru a tak ďalej. Takže toľko pre prase. Čo sa týka krysy, tak krysa v základe neutrálny vzťah s rokom hada. Zároveň je u nej vygenerovaná hviezda, tento rok hviezda draka, čo je jedna zo 4 špeciálnych, veľmi krásnych, priaznivých hviezd, takže táto nám pomáha minimalizovať ostatné negatívne vplyvy. Prináša poriadok, silu, úspech, schopnosť dosahovať veci k živote. Je to podpora naozaj vymaniť sa z niečoho zacikleného. Pozor ale pre krysy, jedna z najnegatívnejších hviezd, zase pre krysu používanie Dark Sky Star, čiže používanie omamných látok, alkoholu, aby nedochádzalo k nejakým deštrukciám v živote. Rovnako tak, čo sa týka ročnej hviezdy 7 zo systému Feng Shui, je to energia takového ohnivého kovu, môžeme povedať, ale je to vlastne hviezda rivality a krádeží, takže pozor na financie krysy tento rok. Aj keď vlastne s nadchádzajúcou sezónou zimy bude táto hviezda ešte slabšia, ale celý rok ste si mali dávať pozor na financie veľmi výrazne. Vyhybať sa nejakým excesom, nejakým prehnaným aktivitám a negatívnym aktivitám. Takže z pohľadu nadchádzajúcich mesiacoch platí to isté, čo u prasiatka, takže naozaj vzťahy medzi prasaťom, bivolom, vzťah smerových kombinácií, čiže dohľadávajte tieto dve znamenia vo svojom živote a vo svojom časovaní a plánovaní. No a posledný, bivol, ten má vlastne celý rok veľkú podporu od hada, pretože s ním vytvára tzv. 3 harmónie, takže pohodový, spoľahlivý, kľudný rok. Na úrovni Feng Shui tu síce máme 5, čo je výrazná sila a je to taká sila s neúplne spredvídateľným výstupom, takže silné palivo, veľká podpora, ale pozor na konečné výstupy vášho chovania, vášho podnikania, zámerov nejakých osobných, pozor na porušovanie pravidiel a tak ďalej. S tým, že vlastne 5 ako zemská hviezda, negatívna, zároveň podporuje aj zemskú kvalitu bivola ako takého. Takže dá sa táto hviezda naozaj
rôzne použiť a mohol by som povedať, že pre bivolov je to až skôr na takej výraznejšej podpore. Hej. Úplne inak to zase bude fungovať s tigrom, povieme si v ďalšom videu. Priaznivé hviezdy, takže triharmonie, špeciálny vzťah s rokom, takže pohoda a hviezda bieleho tigra, byť opatrný na dlhých cestách, dlhodobých cestách, po prípade sa im vyhnúť, ošetrovať svoju hybnosť, pozor na nehody a úrazy spojené s krvácaním, takže na to ste boli upozorňovaní v priebehu roku. Priaznivé znamenia, mesiace, dni, ľudia sú pre vás kohúti, hadi a krysy, no a opozít, spomalenejšia energia prichádza od energie koňa a kozy. Takže budúci rok koňa bude pre bivola vytvárať nejakú základný negatívny vzťah, ale vysvetlíme si, jak s tým zase narábať. No a u mesiacov prasaťa krysy platí to isté, čiže spojenie na úrovni jedného toku, jednej línie. V rámci plánovania pozor akurát na to, bivol sám v sebe generuje prázdne dni. Takže pokiaľ si budete plánovať cez svoj almanach nejaké nové začiatky, nejaké nové dôležité veci, podívajte sa, či v mesiaci, či náhodou si neplánujete veci v dňoch bivola. Takže o to silnejšie to ešte bude v lednu, v januári, ale platí to aj pre vás, pre bivolov ako takých, čiže dni bivola nie sú pre vás až tak úplne OK. Je to proste prázdna energia, niekedy tieto prázdne dni vieme využiť práve aj pozitívne na úroveň toho, že vyčerpávajú silu aj z toho, čo je negatívne. Takže takto sa na to môžeme pozerať. Čo sa týka hĺbšieho štúdia, pri tých z vás, ktorých zaujíma štúdium bázy čínskej astrológie alebo plánovania, tak máte k dispozícii náučné karty pre bázy série 1 a teda karty 13 až 16, kde si viacej hovoríme o zemských vetvách Chaj, prasaťa, Dz, krysy a čchov, bivola, tak na úrovni Feng Shui, čínskej medicíny, astrológie a plánovania. No a ako doplnok k tomu všetkému stále doporučujem náučné karty pre Feng Shui sériu 1, kde sú dopodrobná rozpísané vlastnosti 5 elementov a ich vzťahov. Takže všetci tí z vás, ktorí študujete Feng Shui, čínsku medicínu, astrológiu, tak určite táto séria je pre vás veľmi dôležitá. Takže z mojej strany všetko. Ešte pripomienka na almanach, pokiaľ ho ešte nemáte. A u ďalšieho videa, posledného 4., sa budeme baviť o energii tigra, zajaca a draka. Takže teším sa na vás a v prípade nejakých dotazov ma neváhajte kontaktovať. Majte sa krásne.